Nespoľahlivosť druhých nám prináša často sklamanie. Syn alebo dcera sľubujú, že zavolajú, ale telefón nezvoní. Mnohí nás ubezpečujú, že s nimi môžeme rátať, ale keď je potrebné pomôcť, nikde ich niet. Iní horlivo sľubujú, že na nás budú myslieť v modlitbe, ale rýchlo zabúdajú na naše potreby. Ďalší sa zas zavezujú urobiť pre nás niečo dôležité, ale prejdú mesiace a nič. V takých chvíľach nám prichádzajú na um slova z knihy Prísloví. Je veľa ľudí, čo sa chváli svojou dobrotou, ale kto nájde muža v skutku spoľahlivého? Len málo čo môžeme urobiť s nespoľahlivosťou iných. Ale môžeme urobiť veľa, aby naša spoľahlivosť bola na užitok a povzbudenie druhým. Keď dáme sľub, dodržme. Keď niekomu povieme, že sa budeme za neho modliť, tak sa modlíme. Keď hovoríme, že máme lásku druhým, tak nech potom všetky naše skutky to dokazujú. Apoštol Pavol nás vyzýva, tak žijeme v duchu, podľa ducha aj konajme. A medzi ovocie ducha patrí aj vernosť. Usilujme sa preto byť ľuďmi spoľahlivými, s ktorými druhí môžu vždy počítať.